Jo, ahojte, dievčatá a chlapci, volám sa Redguy, no a vítam vás na mojom kanáli. Na tomto kanáli budú reakcie, budú aj hry, no a ahojte, toto je moje prvé video na mojom YouTube kanáli a dneska hrajeme Roblox, dneska hrajeme hru zvaná Rainbow Friends, takže jo, hrajeme chapter 1, takže ešte raz dobrý deň. Ahojte všetci. Ja som akože Redguy. No a na tomto videu na tomto kanáli budú úplne všetko, čo si viete spomenúť z Roblox aj s inými hrami, takže jo, a my ideme na to. Kámo, sa pak teším na to. Bude to i totálna jazda. No a tak dajte like a odber a my ideme na to. Jo, sme tu. Idem twerkovať. Nice. A ideme do zabavného parku. Tam je kolo. Výborne. Kam to čo je? What the fuck? Kamo nie. Kamo nie ideme tak, kde ide. My nejdeme do zabavného parku. Pán riadič, my ideme správne. Kamo, tam má cedule, že tam nemá chodiť. Kamo, to je blbec. Aha, nielen blbec. Kam tam som ja? A nevie ani toto. Nejaká poľka. Že nevie ani riadiť. To je dement. Welcome. I need your help. To je ten borec, čo nás uniesol. Kocky, ideme sa hrať s nimi. Oh. Aha. Tak my sa nejdeme hrať. Ne, blocks fell over. To klasika. Ideme ich pozbierať. Veľa šťastia. No, ďakujeme. Počkaj, čo? Toto je kľaknutie. Vyzerá to, ako by som kadil. Toto je, ABčko je krabica. Čo ty myslíš? Kamo, nie. Kamo, nehovor, že nás to dačo bude zabíjať. Kamo, ty kokos. To nás bude dať čo zabíjať. Tak výborne. Ideme ďalej. To nás dať čo bude naháňať, kámo. Tá je moja. Dobre, tak je tvoja. WTF? Aspoň to. WTF, čo to bolo? Čo bolo? Čo to bolo? Počuli ste to? Kámo, to nás dať čo bude zabíjať. Bože môj. Dobre, to je Borec. Borec nám všetci berú, ale ja mám aspoň 2. Takže my hľadáme 24 kociek. To je akože. Kámo, to bola tá príšera. OK. To čo bolo za príšeru? Oh my god. OK. Keď to bude za príšera, kámo, to nás bude dať čo na... Kámo, 19. No to sme sa tak rýchlo dostali. Už sem. Kámo, to nás zabíja. Kámo, asi tento modrák nás zabije. Zabíja. To som ešte nebol. Shift 12. Dobre, idem sem. Tu nič není. Tiež nič není. Čau, Borec. To je pekné. No, pekne to spravili. Tí, čo vývojari týchto hier. Počkaj. Pani, to je to... To je pekné, to je krásne. Orange Hideout. Nikoho tam ne... Kam to sme dokázali? To sme tak rýchlo. Thanks. Takže sme už všetko dohrali. Nice. What the fuck? To kdo je? To je nejaký...
Taký zelený. Kam u neho v hržích to bude viac. Nikto. Aha. Tak teraz. OK, sme späť, takže ideme na to. To je moje. Kam, prečo oni sú rýchlejší? A to je Veľká Británia. To má ukáčko Spojené kráľovstvo. Ja mám rád Spojené kráľovstvo. Takže beriem to. Tá je moja. Čo som urobil? Kamu hneď. OK, tak toto je ten nový. Oh my god. Nice. Takže hľadáme foodpacky. OK, ale 15 teraz. A Motanos je pekný. A peknú čapku, takže už je tam konektika. Kamu. Ja ho počujem. Zabil nikoho? Nikoho nezabil. Ale zelený tu je. To je možno ešte horšie. Neviem. No, zelený dúfam, že to je iný ako modrák. Dúfam, že to nič není. No, prečo v tejto miestnosti vôbec nič nie? Ja to počujem. Tu vec. On je tam. OK. Dúfam, že ma nevidel. To by bolo hrozné. Keby ma videl. OK, čau Thanos. Pizza. To je hlavné. Už to nebudeme hľadať. OK, ale... Zelený. Kam? Už je dobré, že ma nevidel. No počkaj, oni tam písali, že je slepý. Vy ste to nevideli, lebo som to odstrihol. Tak, foodpack. Kam už 4 foodpacky. Tubulka, Dubaj. To nie. To skoro nič není. Niektorí borci už to majú, ale... Nič. Ešte... Tak... Ešte 4, tak málo. Kam, prečo je tu? Nič. Počkaj ma, robot. Ja si nepamätám, že by s nami hral robot. Kam? Oni dvaja majú, si myslím. Aj keď to majú tak, sem normálne... OK. To bolo strašné. Kam? Foodpack. Kam? To je môj. Dobre, bezpečnosť. Viem, skryť sa hlavne. Aha! Tak tá bezpečnosť bola vzadu. OK, som dement. Hlavne nechod sem. To je môj foodpack. Ty ma neukradneš. A tam je... Kam? On ide ku mne. No, ide. OK, skryť sa. Som sa tu ten... Kamu 12. Ešte. Skryť sa. Kamu to... Je tu... Je vďaka tomu, že on je taký... Kamu to je strašne creepy. Idem. Čo to bolo? Dobre, ale zatiaľ idem. Taký... Takže, kamu nice. Dobrý. OK, sme späť. Ideme na to. Dneska to dohrajeme. Už fúsky teraz hľadáme. Až 14, kamu. Takže, gazdete sa na nej. Čo som počul?
Pošlo. Dubulka, over to. Over nebezpečie. Kamu, nechod za mnou. Nice. Už mám... Dubulka. Sorry, Dubulka, ale robím to preto, aby som čo dokázal pre mojich divákov, lebo som nemá YouTube. OK. Berem. Jožo, koľko tu je? Ja tu zbieram. Aha. Kam šel? Nie, to nejde. Dobre, skryl som sa. Kam, čo to je? Kam? Oran. Kam? To zabudol na... Tak zabudol nažrať orangutána. Nie. Oranžového. Výborne. To sme práve potrebovali. Neviem, vlastne zera. A my to... Ale ani to nechcem vedieť. Bo asi... Kam? Ber to. Rýchlo. Dober. Nice. Ešte nájsť posledných 5. Nebude problém. Jedenáct. Tam. Ešte pár, vole. 12. Tam. 13. OK. Beriem späť. Už idem akorát na čau. Sme to dohrali. Finally. Nice. Kam ešte to nekončí, kam. Koľko to ešte bude trvať? A kamo, my budeme teraz fotme. Kamo, ešte horšie, vole. Kamo, teraz nebudeme ani vedieť, kam ideme. Super. My práve potrebovali vidieť. No hovno. OK, no. V prdeli. Totálne v prdeli. Komu máme... Ja, aspoň dobre, že máme baterky. A teraz kto bude? Jaká príšera teraz bude? A viete čo, ja už nechcem žiadnu príšeru. Fakt nechcem. Idem. Kamu, baterka. Teraz znamená batej. 9, kamu. Kamu, ďalšia. Ma videl? Nevidel. Nice. Aha, lepšie. To je dobre, veľmi. Tam je tu tak dobre, není? Ďalšia tu není. Výborne. Okay, ale žiadna príšera tu zatiaľ není. No zatiaľ. Kam, koľko tu je batériek? Som králik. 4, nice. Čaute, Dubulka. Kámo, fialový, ty komu, koľko tu ide? Ale pozor, nie! OK. Tak toto bol extrém. Kámo, už nemám... Kámo, nie len... Kámo, my tu prichádzame. O viacej, kámo. My tu prichádzame o každého. A hlavne Dubulka nechcem, aby skončil. On je srštelný strašne. Dobre, len k nám nechod. Ešte oranženiáka sme potrebovali. Toho sme potrebovali, fakt. Wow, na čo? No to už nechcem, alebo to už radšej nechcem vedieť. Poď rýchlo. Keď čo skončilo? Včera som tak včera.
Kamera. OK. No počujem. A tam zjistíme, jak vyzerá. Dobre. Jak si na... What the fuck? Kam to byl nějaký zmutovaný tento? To byl zmutovaný krokodil. OK. A páčil se mi. Kam to celé dohrajem? 6, 7, 8, 9, kámo, yes. Dohrajem. To yes, kámo. Konečně to dohrajeme. Nebo to... Gaš, prosím, že to není pasť. Yes, kámo, výborně, výtečně, výborně. Looks like my business. Ano, úžasné. No konečně jsme. Thanks for the power back on. No, my děkujeme zase, že jste zabili polovicu nás. No, jste zabili milion. No, skoro všetkých jste zabili. Možná skoro všetkých jste zabil ty čerňák. No, jaká svým príšerom. Make sure. Máme nějaký party? Budeme tam tancovat se rovnou s těmi příšerami. To chcem vědět, jak skončí. To je to party. Nice, fajn, no. Dačo tu smrdí nám. Dačo tu smrdí. A není to rybacina, ale to, že asi to bude pasta, kámo. Kámo, já mám zeleného. Kámo, on má oranžový, já jsem oranžového. To je fér, kámo. Dobrý, to nemůžem. Dobré, ještě si nezabudu lístok. Je to v prdeli. Kámo. I'm so glad. Kámo, čo si nám spravil? Goodbye cake. Thank you, doufám, že tam není niečo, nějaké látky jako jed. Kámo, to není žiadna party. Kámo, to nás chce vyhubiť. OK. Kámo, toto není žiadna fakt party. Kámo, toto je zahuba. Don't pop the balloons. Kámo, tam on spí. Kámo, čo sme... Kámo, nás tu bude naháňať. Ty kokos. OK, don't pop the balloon. Kámo, ja som tu nižší. Kámo, teda, ty debil. Na všetkých zabíjí. Všetkých ma zabije. Pomoc. Dubulka, čo robíš? Dubulka, nechaj to. Dobre, mám koláč. Zožeriem ho. Nikomu nič ostane. Ja som taký špatný. Než tak kto ostal? Kámo, kto ešte ostal? Kámo, prečo? Čo sa... Nič sa nedieje. Kámo, zachránte koláč a hlavne balón. Bežte, kámo, bežte. Čo máme robiť? Máme ich posunúť, dobre. Kámo, tak to je mŕtvý. Prdele. Kámo, bež, kámo. No tak. Kámo, toto je duel. Ja som hlavná postava. Takže následujte ma, chlapci. Po mne. Bežte. Kámo, bež. Yes, kámo. Nice, kámo. Tam utečte. Donut enter. Prečo nie enter? No tak. Všetkých nás zabije. Kámo, bežte sem. On je blízko, kámo. Bežte všetci. No to zabije to? Kámo, to Bulka, čo robíš? Yes, kámo. Takže koniec? Čo je to za hudbu? Yes, so nice. Kámo, ja som to dokázal. Kámo, nice. Kokos. Kámo, super hra. Kámo, tak toto je extrém. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like a odber. Bolo to brutálne. Extrémne brutálna, kámo, hra. Nice. Ja som už išiel vypnúť a... To
To je ten, čo nás uniesol? To je ten červený, to je tento? Majú nejakú divné oči. To je mask. Kámo, to bude chapter 2? OK. Kámo, to bolo tak extrémne dobrá hra. Dúfam, že sa vám video páčilo a takedy môžem asi urobiť video aj o chapter 2, takže keď sa vám video páčilo, tak navalte like a odber a čus!